V nasledujúcich minútach sú pre vás pripravené ďalšie aktuálne informácie zo športu. Vítajte pri ich sledovaní. Počas víkendu 25. a 26. augusta opäť ožilo trenčianske letisko burácaním motorov cestných motocyklov. Moto3 Racing a Slovenská motocyklová federácia pripravili pre všetkých priaznivcov a motorkárov ďalšie voľné medzinárodné a náborové preteky cestných motocyklov pre licenčných aj nelicenčných motorkárov. Po mimoriadne vydaranej akcii Race for Fun, ktorá sa v Trenčine konala poprvýkrát v júni tohto roku, sa na základe veľkého záujmu motorkárov organizátori rozhodli vypísať tento rok aj druhé podujatie. Tieto preteky mali veľký ohlas, keď sa konali prvýkrát. A to z toho dôvodu, že sa konajú pre bezlicenčných pretekárov predovšetkým. Teda cieľom organizátorov, ktorými sú Slovenská motocyklová federácia a Moto3 Racing Bratislava, je priťahnuť motorkárov z tých tzv. Pretekárov z ulic, ktorí sa tam chovajú nebezpečne. Na Slovensku, ktoré nemá žiadny špeciálny pretekársky okruh, je to pre každého motorkára jedinečná príležitosť, ako si sily zmerať s kamarátmi či profesionálnymi pretekármi na bezpečnom uzavretom okruhu. Túžbou usporiadateľov bolo najmä prilákať motorkárov, ktorí inak riskujú životy v bežnej cestnej premávke. Navyše k štartu nebolo potrebné vlastniť pretekárskú licenciu. Všetci účastníci preteku vysoko hodnotili možnosť zajazdiť si na kvalitnom športovom podujatí, hlavne za účasti skúsených jazdcov zo Slovenska a Českej republiky štartujúcich v triede A a B. A hlavne je to dobrá príležitosť pre tých začínajúcich jazdcov sa zmerať si sily s konkurenciou a neplatiť vysoké poplatky, ak sú na európskych podujatiach väčších. Atmosféra je 100% perfektné. Dobre zorganizovaná akcia. Je to jediný vlastne slovenský závod, na ktorom sa dá predstaviť pred slovenským publikom, takže sme celkom spokojní. Na aké miesto si trúfáš dnes? No, zatiaľ to vyzerá, že budem prvý. Podujatie sa zúčastnilo okolo 100 jazdcov, ktorí si sily zmerali v 4 triedách. Jazdcov sme rozdelili do kategórií, tak ako býva aj na veľkých pretekoch, do 600 kubických centimetrov a na 600 kubických centimetrov. Štartujú tu aj licenční pretekári, teda slovenskí, a je to práve také, že sa môžu tí nelicenční porovnať s tými licenčnými. V triede A zvíťazil na svojej Kawasaki len 17-ročný Tomáš Svitok. Za sebou nechal Vladimíra Rúžu, ako tretí dorazil do cieľa František Loučka z Českej republiky. V triede B bolo poradie nasledovné. Prvý skončil Roman Rosenberg, za ním Marian Troliga, tretiu priečku obsadil Jaroslav Suchanek z Českej republiky. V triede C obhájil svoje predchádzajúce víťazstvo Martin Jarombek, za sebou nechal Jana Palfiho a Petra Dobranského. Prvé miesto v triede D získal Martin Čermák, za sebou nechal Petra Jaroša, tretiu priečku obsadil Marian Troliga. Na záver podujatia si spolu zmerali sily najrýchlejší pretekári v tzv. Malom a veľkom finále. Malé finále tvorili jazdci, ktorí skončili na 6. až 10. mieste všetkých 4 tried. Tu sa stali jednoznačným víťazom Petr Duchyňa. V superfinále zloženom z pretekárov, ktorí skončili na 1. až 5. mieste všetkých 4 tried, bezkonkurenčne zvíťazil talentovaný Tomáš Svitok. Organizátori samozrejme nezabudli ani na divákov, čakali na nich jazdy v tandeme či vystúpenie kaskadérov. Je tu dvojica českých pretekárov, ktorí sa volajú Marek Svoboda a Kamil Prager z týmu Jafferson. Sú to jazdci, ktorí majú skúsenosti či zo šampionátu Alpe Adria alebo z majstrovstiev sveta Superbikeov, vytrvalostných majstrovstiev sveta. A oni tu vlastne po oba dni vozia záujemcov na tandeme, čiže vlastne na normálnom pretekárskom Superbajku vozia záujemcov, dokonca väčšinou sú to záujemky,